pozdravujem ťa, tak budem utekovať z tej duše, pozdravujem ťa. Čo mrchá svet v nás chváli, to www.naučteviac.sk správy. Zrak urknul jeho na tabulu, lož ohlušila presno. V závislosti od typu uhlov rozlišuje. Tu! Čuj sklane ty vedomosti, matematika sa ozýva. Tupouhlý trojuholník, ktorý má jeden tupý uhol. Zaoberá sa rávodnou sústavou súradíc a zná... Vy vedomosti planéta, vy k žitiu privedete zas, vy myslenie prebudíte v nás. Povedal dobre. V podstate sú to osy, aké osy, čísané osy. Vy vzkriesnite, vy zotavíte žiakov slovenských, tých z nezrozumiteľných, vy riešite ránu. Ide z nás. Ja z celej duše pozdravujem vás.
páči, sú tam veľmi zaujímavé videá a poučné cvičenia. Z planetov vedomosti sa menej učím a dokážem lepšie využiť svoje vedomosti. Planeta je úžasná a som rád, že na nej môžem pracovať. Keďže ja som dosť často chorá, tak je to pre mňa veľmi veľká výhoda, že tie cvičenia a videá sa môžem pozrieť aj doma. Učí sa mi ľahšie, pohodlnejšie a trávim pri tom oveľa menej času, ako keby som sa mala moriť nad knižkami. Takže planeta je veľmi výborná, sú tam zaujímavé videá, ktoré si rád pozerám doma aj v škole. O mnoho viac ma baví chodiť do školy. Páči sa mi toto nová forma vyučovania, pretože je to niečo nové, čo sme robili doteraz. Je to veľmi zaujímavé a tie videá si môžem spraviť aj doma, keď napríklad chýbam. Planeta vedomosti a program Nauč sa viac ma vyučovanie viac baví a som presvedčený, že toho viem oveľa viac, ako sme sa učili normálne. Aká podľa vás tá planeta je? Učná, zábavná, zaujímavá, jednoduchá, praktická, nekomplikovaná, nenahraditeľná, vynikajúca, úžasná, super, perfekt! Planety vedomosti, vrátanie nových portálov Naučte viac a Nauč sa viac. Si myslím, že zaujalo mňa, mojich učiteľov aj celú našu školu. Myslím si, že žiaci to naozaj prijali ako niečo, čo je nové, zaujímavé, pestré, niečo, čím sa môžu naučiť naozaj viac. Ja si myslím, že Planeta vedomosti je výborná vec pre žiakov, pre učiteľov, že žiakov to baví, že je to dobré, že naša škola to robí, ale čo mi chýba na planéte, čo sa týka mňa, že nemôžeme my pracovať na hodinách, lebo ja učím slovenský jazyk, takže nemôžem to tam využívať, ale dúfam, že aj v budúcnosti Planeta rozmýšľa o tom, že rozšíria aj o iné predmety, napríklad o jazyky, o slovenský jazyk, o cudzie jazyky. Takže portál Naučte viac nám dáva o mnoho širšie možnosti, ako nám dávala ešte samotná Planeta vedomosti. Tá príprava z môjho pohľadu je ešte lepšia na tie hodiny. A to, že obsahuje celú tú Planetu vedomosti, ktorá obsahuje videá, animácie, ktoré sú pre deti jednoduché, názorné, je veľmi pozitívne. A čo mňa najviac teda teší, že deti môžu pracovať doma na portáli Nauč sa viac. Vlastne to, čo v škole možno celkom nepochopili, alebo si chcú len tak zopakovať, tak si to môžu po svojom voľnom čase urobiť doma. Myslím si, že je to veľmi dobrý portál, nemusím hľadať materiály, kade tade, mám to pokúpeľo, musím vybrať z toho, čo mi ponúkajú a je to zaujímavé pre žiakov. Portál Nauč sa viac vnímam veľmi pozitívne, lebo môj syn Jakubko sa oveľa radšej učí a aj viac si zapamätá. Nakoľko Jakubko má rád prírodné vedy, Planeta vedomosti mu umožňuje viac nahliadnúť do dejov prostredníctvom videí a animácií. Je to názornejšie a zábavnejšie, a ja rada pozerám videá s ním. Veľkým prínosom by bolo, keby sa takouto formou učili viaceré predmety v škole. A niečo sa ma opýtaš? Čo trápi tvoje zmysly? To autor učebníc nevymyslí. Či v spätnom smere reakcie, ale prosím ťa,